na jedného nášho ďalšieho respondenta, je ním Robert Túma. Ten precestoval pekný kus sveta, no a na začiatku bola proste túžba spraviť si dredy. No to ešte netušil, že ich začne pliesť aj ostatným a nakoniec ho to dovedie až do Indie. Do Indie som sa dostal tak, že mal som jednu zákazničku tu na Košic, ktorá žila už asi nejakých 7-8 rokov v Indii, v takom chráme, v takom ašráme. No a v tom ašráme vlastne nasledovali také božstvo, vlastne sa volá Shiva. A to božstvo sa zobrazuje vlastne s dredmi. No a všetkým sa ako keby páčilo to, aké som jej zrobil dredy. Čiže nejaké 2-3 dní potom, ako odišla do Indie, ma oslovila s tým, či by som nebol ochotný prísť do Indie. Dá sa povedať, že za radom všetkým som tam robil dredy. To bol proces, že to trvalo asi rok a pol, kým som to vlastne všetko urobil. Ku koncu vlastne, keď som tam bol, už to bolo také, že všetci mali mať dredy, ktorí tam vlastne žijú. To bolo také, že veľký tlak, že som proste to absolútne nestíhal. No pre nich vlastne dredy sú niečo posvetné a symbolizujú to, že človek, ktorý má tie dredy, je na nejakej duchovnej ceste. Tým, že niekto má dredy, tak veľakrát sa mi stávalo, že ľudia na ulici sa mi kláňali alebo chceli odo mňa nejaké požehnanie. Lebo väčšinou tie dredy nosia takí tí mnísi, hej, oni ich volajú, že Naga Babas alebo Sadhu, vlastne viacero tých ako keby takých kategórií, dajme tomu. Oni v podstate, keď začínajú tú svoju cestu, takú duchovnú, tak si nechávajú raz vlasy. Akože predtým na tej takej iniciácii, čo majú, tak vlastne si musia oholiť všetky vlastne vlasy, chlpy na tele. No a potom od toho bodu zasvetenia sa nesmú vlastne už vôbec strihať, holiť, nič, vlastne všetko im musí rásť. Až do vtedy, kým vlastne sú jakoby na tej ceste. Takže je potom zaujímavé stretnúť tých takých, ktorí už sú, dajme tomu, 30-40 rokov na takej ceste. No, v podstate starostlivosť o dredy nie je komplikovaná. Jediné možno, čo je také iné oproti vlasom, je to, že ich treba, keď rastú, tak ich treba dopletať. V podstate najprv si akoby chytím všetky vlasy, ktoré patria vlastne do toho daného štvorčeka, do toho dredu, a tak ich tým háčikom v podstate vťahujem dovnútra. Akože asi najviac času som strávil v Indii, že Indiu som prešiel takto celú od juhu cez stred až vlastne po Himaláje. Čo sa týka takej Severnej Ameriky, tak tam som prešiel takto akože Floridu, Filadelfiu, New York, Kanadu. Tak vlastne v Južnej Amerike väčšinou chodívam do Ekvadoru. Bol som na Kanárskych ostrovoch, na Havaji. No, väčšinou cieľom mojich ciest nie je také akože objavovanie nejakých pamiatok alebo takých nejakých miest, ale skôr ma zaujíma tá tradícia alebo to, čo sa môžem naučiť. Čiže také nejaké tradičné liečiteľstvo, meditácie, vlastne jogy a takou tiež prácou vlastne s telom. Snažím sa žiť každý deň tak, ako keby to bol vlastne ten taký môj posledný moment, že snažím sa ten život žiť v takej intenzite, že keby som teraz zomrel, tak viem, že vlastne všetko som urobil najlepšie, ako som mohol, že ma vlastne nič neťaží, nemám nič nevysporiadané, že vlastne snažím sa byť stále akože v takej vyrovnanosti, naplnení a keby naplno ten život príjmať, zažívať všetko, čo vlastne nejak ponúka. No.